Vitaj v mojom hniezde. Už sa vám stalo taký prúserový stav, že sa roztvoril zips na nohaviciach a nedržal a potom to vyzeralo takto? Mám pre vás riešenie. Takú vychytávku. Moje meno je Miriam Štolfová. Učím ľudí využívať kreativitu v bežnom živote a tiež natáčať takéto videjká, aby sa mohli deliť o svoje poznanie s ostatnými. Na to, aby sme udržali ten zips zatvorený, potrebujeme tak gumičku. Ideálna je takáto, ktorá je odstrihnutá z duše z bicykla. Čiže zoberiem si jednu gumičku. Ja mám také nechtíky trošku nepraktické, tak si pomôžem šnúročkou. Potrebujeme tú gumičku pretiahnuť cez očko na bežci. Takto. A pomocou tej gumičky si ten zips zafixujeme v zatvorenom stave. Pretiahneme cez gombičku a môžeme zavrieť. Nič nie je vidno, keď sa zapne gombička. Dá sa to teda použiť aj ako dlhodobé riešenie, ale keď príde taký stav, že stav núdze, tak treba rýchlo nájsť nejakú gumičku. Prajem vám, aby sa takéto nehody nestávali, aby tie vaše zipsy na nohaviciach držali a budem sa tešiť, keď sa aj vy budete deliť o také svoje vychytávky, najlepšie cez video. Aby sa vám video natočilo ľahko, rýchlo, jednoducho, môžete zájsť na stránku miriamštolfová.sk, stiahnuť si e-book zdarma a naučite sa natáčať takéto videjka. Prajem vám krásne tvorivé dničky. Pa!